keď som bol v prvom kole preverený ako straník, tak potom sa mi to stalo osudné, ten 68. rok, že šéfredaktor Ocele Východu, čo bol časopis vo VŠŽ, ten všetko o mne, čo som povedal, ako dal nášmu hlavnému kádrovčíkovi, tam bol veľký muž, volal sa Emil Rigo, on bol člen predsedníctva UVK ešte medzi 11 najvyššími z Československu. Bol to konzervatívec, ktorý bol s Jakešom, s Bilakom a Štrougalom, proste táto partia, ktorá vlastne podporovala ten vstup. Tak ja som mal byť námestník VŠŽ, tu som tam rok pracoval a nakoniec ma ten veľký muž zavolal, takže že som taký vtáčik, ten novinár mu všetko dal, čo som povedal. Takže mi dáva dve možnosti, buď odísť zo strany, alebo odísť z podniku. Tak miesto námestníka som za trest prišiel do mesta, povedal, že budem rok robiť na Mestskom národnom výbore ako podpredseda pre služby, budem obhajovať VŠŽ a o rok, že ma odvolajú. No, tak volil som túto alternatívu, lebo keby som bol vylúčený zo strany, tak by som asi musel emigrovať. Ten vrchol normalizácie v podstate začal v 70. roku, ešte som pracoval v televízii a v Košiciach, v Prešove, boli majstrovstvá sveta juniorov v hokeji, kde prišlo v závere k veľkej bitke medzi našim juniorom, neskôr známym reprezentantom a trénerom, už dnes nebolým pánom Štierbakom, a superhviezdou ruskou brankárom Tretiakom. Štadión búril, zúril, prehrali sme to a zaznila sovietská hymna, počas ktorej strašný pískot. To bolo preťahnutie televíznych novín, časové preťahnutie tohto zápasu finálového. A o 19. hodine to ešte sa hralo a v zápätí ten pískot na ruskú hymnu a súdruh Husák chcel sledovať televízne noviny. Namiesto toho videl toto. Režisorom tohto priamého prenosu som bol ja. Takže keď skončil zápas, tak sme sa stretli na krátkej porade a tak. A pre mňa už prišla Eštebe. Moji rodičia tedy boli na okružnom zájazde po Európe, konkrétne boli medzi Monakom a Nic. A viem, že im tam miestni ľudia ponúkali politický azyl, lebo podľa tamojších správ sa bombardovali Košice. Také informácie boli vonku a zase moji dvaja bratia, jeden starší bol žurnalista, tedy bol pracovníkom Československého svazu a som okolnosti bol reportérom pre Prahu. Za účasti ďalšieho brata Petra, ktorý mu robil vodiča, tak chodili po meste, filmovali a fotili tieto veci a brat s jedným spolupracovníkom si kvázi požičal jednu vojenskú veteckú leteckého učilišťa v Košiciach leteckého a sa dostali z ňou vonku, skásaní pod tichým súhlasom ako vojakov a zaparkovali v Železianiach medzi Vysokými Pecami a odtiaľ 3 dní vysielali ešte vysielanie Košického rozhlasu, pokiaľ ich sovietskí vojaci nezamerali. Švagor, ktorý bol vtedy práve policajným náčelníkom, behom 3 mesiacov kúpal v čakanom pražské metro a môj brat, ktorý bol veľmi úspešným žurnalistom, potom od 3 mesiace už mal železničnú formu a pracoval na železnici. No my sme si, chvála Bohu, vytvorili takú komunitu. Zoznámili sme sa s ľuďmi z pražského undergroundu už v tom roku 71. Aj to vedela samozrejme štátna bezpečnosť. A vlastne som pochopil, akože v tomto, samozrejme v tej dobe, keď som dospel, som zmaturoval, mal som 18 či 19 rokov, potom som bol chvíľku na vysokej škole rok kvôli vojne,
sme si uvedomili, teda nebolo nás veľa, samozrejme, kožistiak možno 20-30, práve to bolo viac, to bolo masovejšie, že vlastne nič nemá s tým režimom, proste, hej, nič nemá s tým režimom, nekolaborovať, nechodiť voliť, nechodiť na 1. mája, proste žiť si svoj slobodný život, chodiť do Maďarska, kde sa dalo na koncerty, čítať, vzdelávať sa, proste. A samozrejme, človeka napadli o pár rokov, že emigrácia a tak ďalej, ale nikto z nás, hovorím, ešte v 88. nevedel, že ten režim padne, hej. Tak som mal po 40-ke, hovorím, to asi dožijeme, hej. Však jeden z priateľov tej doby bol na mikovický novinár Peťo Šuc, hej. Takže my sme už vyzerali výzrom ináč, hej. Dlhé vlasy, džíny a proste mali sme svoju vnútornú slobodu, maximálnu možnú, nič s tým režimom nemať, pracovať úplne v podradných funkciách, kuričov, traťových robotníkov. Ja som robil aj v televízii, aj v divadle, kulisára, rekvizitára, tak proste nič nemá s režimom, žiadne ako vzťahy, len proste tá práca bola teda nutnosť, lebo oni zaviedli komunisti počas normalizácie aj to, že keď niekto nepracoval, aj keby mal peniaze, keď ma otec živil, keby som sa študoval, tak to bol trestný čin príženictva, hej. Prečo ja som sa snažil vždy vzťah fotiť podľa svojho svedomia. Ak niečo sa mi nepáčilo, mňa niekedykrát na určité veci trikrát poslali a vždy z nejakých príčin som neodišiel. Vždy som vymyslel niečo, buď som hlasil, že som chorý, alebo niečo iné som vymyslel a neišiel som. Lebo bolo proti môjmu názoru. To si predstavte napríklad také bolo, že to s politikou veľa, tento raz povedzme, to veľa nemá spoločného, ale si predstavte, že názorná agitácia, vtedy bolo také niečo. Každá jediná, každé JRD, každý podnik musel mať názornú agitáciu. Potom tam museli mať fotografie najlepších pracovníci. A JRD, keď mal, tak napísali, že o 100 000 vajec dáme viac. A tam vyčapili na stĺp verejného osvetlenia. Robert, ty si toto nefotil. Vidíš, som zabudol. Ja som to neznášal, tieto hovadziny. Strach, ktorý sme vtedy prežívali, že sme nevedeli, čo bude a s nami, ako sa to bude vyvíjať, dokedy tu budú. A viete, kým tu boli, tak vždy sme mali ten pocit, že nie sme slobodní, že nevieme, kedy vlastne diktovali, hej, podmienky politické, hej, nehovorím o vojenských a tak ďalej. Tak odkaz by mal byť taký, že tá mladá generácia, ktorá si na to nepamätá, by mala sa troška aspoň s tým oboznámiť lepšie, aby to poznali. Samozrejme, nie jednostranne, lebo všetky tie udalosti historické sa zdajú posudzovať vždy jednostranne, troška nad vecou z takého poučenia, že aj také boli časy, to sme museli prežiť a už aby sa to nikdy v živote nemohlo opakovať. Čiže vážme si tú demokraciu, tú slobodu, ale očakávajme a nedajme tým politikom, aby tak ďaleko to zneužívali v svoj prospech, že sa stávajú v demokracii nejakými tajnými diktátormi. Ja som rád, že z týchto slobod som sa naozaj dožil, lebo si spomínam na podstate 20 rokov, najkrajších rokov mladosti a tvorivých schopností, že som sa toho dožil. Pretože pri tých 20 rokoch som sa neraz pristihol pri tom, že som sa až rúhal, že rakovina tela nemôže byť horšia ako rakovina duše. Tak som to prežíval. So mnou vyše 400 000 ľudí, ktorí museli odísť, špičkových ľudí, lebo z televízie napríklad odišli všetko vysokoškolsky vzdelaných ľudí. Trápilo ma za tých 20 rokov, áno. Hlavne to,
že keď prišli sovietske vojska, 15 miliónov ľudí bolo strašne rozčulených a bolo proti ním. Prešiel necelý rok a pol a odrazu 14 miliónov ľudí sa k tomuto, k tejto normalizácii dobrovoľne či nedobrovoľne pridali. A táto si myslia, že tento mafiánsky štát, to citujem prezidenta, to citujem Radiča, oligárska mafia je tu vládne, a to ľudia si myslia, že to demokracie takú nechcú. Ja myslím, ale to nie je demokracia, to ľudia si zvolili, väčšinou si zvolili týchto šialencov, ktorí vládu kradnú, vraždia novinárov, unášajú Vietnamcov a tak ďalej. To nie je demokracia, to nie je v Dánsku. Dánsku je demokracia, Nemecku je demokracia, vo Francúzsku je demokracia, v Rakúsku je demokracia. Aj tam má samozrejme trhliny, ale stále sa to nejak uhorá, hej, proste. Nevyhrala fanatička Le Pen, ale vyhral Macron, hej. V Rakúsku tiež nevyhral ultra nejaký nacionalista, ale vyhral seriózny, takže tam sa to stále uhorá, ale na Slovensku ako keby posledných 10 rokov nemalo riešenie. Tak uvidíme, čo sa udeje v komunálnych voľbách najbližších, v novembri a prezidentských voľbách v marci, takže či ľudia pochopia, hej, ale mám tým, že nechápu. Všetko sa to zvrhlo. Mala sa vytvoriť nejaká kasta bohatých ľudí a to sa podarilo. Ľudia dostávali bloky ani nejak skôr nie, ale sú závody, továrne, by som povedal, takmer zadarmo. Niekoľko rokov nesmel predať, potom predal a potom zbohatol. Tak niektorí si takto predstavovali demokraciu. Ale demokracia v našom ponímaní nejak by mala ináč vyzerať.